Jak po další za série Round to Go quiz. Ideme do 92. kola. Ako sa volá najväčší český rybník? Dal by som Rosberg. Aká automobilová značka má znaku zúriaceho býka? Lamborghini. Prvým rímskym císárom bol Augustus. Hlavnou zložkou vidla zvaného fondy je čokoláda. Dám vyhlasovanie ostatných. Syr. Ktorá z českých riek je najvodnatnejšia? By som dal Labe. Alebo Vltava. Vltava je najdlhšia. Ale dám Labe. Alebo hlasovanie dáme. Labe. Bola by to pravda. Adjektívom je prídavné meno. Môžem život iba stratiť, pretože mám všetky. Sú to tam druhé mocniny. 5 na druhu je 25. Pamäťová karta sa nepredáva v takejto veľkosti. Sídlo ruského prezidenta je Kreml. Tak životy som nestratil. Ktorý obrázok je rovnaký? Ideme na toto pierko. Peťka nám vypadá. Ostatné zostávajú. Nohy sú všade v poriadku. Takéto ruky, tu jedna chyba, aj tu chyba jedna. Takže zostáva 1, 2, 3. Teraz čím sa to líši? 1, 2, 3. Tu chyba ten výbežok. Zostáva 1, 2. Tu chýba ten výbežok, takže jednotka. Prelomiť žiadne číslo nie je správne, takže nebude tam. Sedmička, dvojka, šeska. Z tohoto sú dve správne, keďže tam nebude sedmička, dvojka, šeska, takže správne sú štvorka a trojka, ale sú na špatných miestach. Štvorka, trojka, jedno číslo je správne, ale na špatnom mieste. Trojka nebude na konci, to je jasné. Takže nebude tam už ani jednotka, ani peťka. Zatiaľ 4-3 máme. 4-3. Peťka tam nebude, sedmička tam nebude, osmička bude na konci. Takže osmička na konci. Máme tu viacej takých, kde osmička na konci, iba jedno. Takže to bude toto. Správne umiestnenie kontrolného bodu. Jedna takáto cesta. Neviem, či je to peťka. Nie. Kto po tebe kameňom, ty po ňom chlebom. Česká republika má najkratšiu hranicu so Slovenskom alebo s Rakúskom, so Slovenskom. Akému žralokovi sa hovorí ľudožravý? Asi bielý. Dobre. No, škoda, že som si pomínal tie napovedy najlepšie. Toto by som mal získať. Toto je šeska, keď sú tam takéto dve cesty. Ešte jedna. Dej trilógie Pán prstev sa odohráva v Stredozemi. Dobre. To som rád, že to mám.
Slovenská republika vznikla v roku 1993. Garry Kasparov vyniká v šachu. Pri futbale 11 hráčov. Opäť možnosť stratiť životy. Počet zieracích kalendár. Počet zierat na kalendári je 12. Ačko, Bčko by šlo, Dčko, Ečko. Bčko tak. Ečko by som nevidel. Bčko, Cčko, to je ako... ako čudne. To nemôže byť. Ačko, Ečko pri seba. Tak. Tá trojka by sa mi aj pozdala. Nespútaný Django, Quentin Tarantino. To sú impresionisti. Ešte sme nevyhrali majstrovstvá Európy. Koľko? Priamo k oddeleniu všetkých postavičiek. Nejako tak šikmo, jeden. Dva. Tri alebo štyri. Dáme nápovedu. Dám tri. Rokycany. Dáme vymeniť. Z prvých počítačov firmy Apple sa volal Macintosh. Španielsko je na Pirenejskom poloostrove. Kam vedú všetky cesty do Ríma? Prvou českou superstar bola Aneta Langerová. Matka mojej matky je moja babička, nie? Barbari boli cudzinci nerímskeho pôvodu. Univerzita Palackého, to neviem. Čo nepatrí medzi krajiny Commonwealth USA. Svätá Lucia je patronkou chudobných. Známe chudobných, nie? Slepých. Svätá Lucia je patronka slepých. French Open sa hrá na Antuke. Kontajner na plast. Mám pocit, že je žltý. Medzi šachové figurky nepatrí princ. Štrty nejsou žerty. Do toho režírova neviem. Vylúšti šifru. Už im má 4 alebo 2. Ale prečo tam je 4, to neviem. Dvojnásobok, takže polovička z 50 je 25. Kedy sa slaví deň vzniku samostatného československého štátu v októbri? Mínus 64. Telefón vynašiel Bell. Tá doba sa naplní ako prvá. Takto do Ečka, do Bčka, do Dčka, do Ečka, do Bčka, všetko ide.
Čo je správne? 153. Toto je 3. Ježiš, prečo som dal niečo iné. Zbytočná chyba. Ktorý obrazec je rovnaký ako ten uprostred. Takéto vynorené niečo je tu. Takže dvojka to je. A južný pol sa poprvýkrát dostal v roku 1911. Amundsen alebo Amundsen. V ktorom meste Českej republiky nenájdete medzinárodné letisko? Dám vymeniť otázku. Lionel Messi je španielskej? Argentínskej, dáme napovedu. Argentínskej alebo portugalskej? Lionel, dáme portugalskej, nie. To je Ronaldo, argentínskej. Ešte dva životy. Pedológia je skúmaná pôdu. Som v striebornej úrovni. No, toto by som mal získať. Indonézia, Jakarta. Dobre, to som rád. To som rád. Z 27, aby som bol zlatý. Zakrpatené krídla ma kivy, tuším. Nie. Súmrak je raz za 24 hodín. Manželka speváka Štefana Margity Zagorová alebo Vondráčková, z tých dvoch niekto. No to mi moc nepomohlo. Dáme Zagorová. Pomaly sa mi míňajú nápovedy. Manželka bývalého prezidenta Václava Klausa bola duším Lívia. Medzi štáty Beneluxu sa radí Luxembursko iba z týchto. Kšaft by mohol byť obchod. To sa podobá na kšeft. Záveď posledná vola. Kšaft. Tri, štyri, päť a šesť na päťke. Pribúdajú hrany. Seoul, Južná Korea. Červená a žltá je oranžová. Hlavné mesto Macedónska. Skopje, myslím. Ktorý obrazec zapadá do logické rady? Ako to vznikne? Kde to dám? To, čo je rovnaké, to vypadne, tento vrch vypadne. Tam, že zostane iba to, čo je unikátne. Nič sa neotáča. Takže vypadnú tieto dve. Nie, vypadne táto. Ale všetko ostatné tam bude. Takže dve takéto. A enko vlastne takto, takto, tak, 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 táto štvorka, nie, dvojka. Ja viem, to také rovnaké, bože,
posledný život. Nie som spokojný s tým, čo stváram. Teda na doba sa naplní dvojka, trojka, všetky sú tam diery, štvorka, štvorka. Názov politické strany TOP 09. Tradícia, zodpovednosť, prosperita, no to by som dal. Koľko? Merkur, Venuša, Zem, Mars, Jupiter, Saturn, Uran, Neptún, Pluto, 9, alebo keď sa neberie tá jedna planéta, tak 8. Jeden život. Rover. Dal by som z Veľkej Británie. Pozrieme si, či to môže byť. Dáme. Čo dáme na miesto otáznika? Čo sa tu porobí? Hviezdička. Zostane to všetko, len sa zmení vyplnenie. Tuto mi chýba tento trojuholník. Nie, je tam srdiečko. Prázdne srdiečko, štvorka. Ktorý obrázok patrí na miesto otáznika? Zostalo čo? Ako dostanem z týchto dvoch tento tretí? Toto je rovnaké. Fuč. Čo nie je rovnaké, že by zostávalo? Nie je rovnaké. A toto? Toto je rovnaké. V tomto rade, čo nie je rovnaké, to sa pridá. Ale z tohto radu, prečo iba to jedno? Toto. Ten princíp. Alebo že by to... Neviem. Nejako z týchto dvoch zložiť toto. Nevyplní to celý ten tvar. Keby som išla som na ten stredný rad, takže čo nie je rovnaké, čo je aspoň jedenkrát, no čo nie je rovnaké, takže dve, tento, tie dve sú tam všade, to je dobré, a tá spodný riadok, pri spodnom riadku čo rovnaké vypadá, takže by mali zostať dve v rohu. Takže buď Ačko alebo Dčko. A čo robí ten horný rad? To čo je rovnaké, to tam zostalo. Že by som dal Dčko? Nie. Ačko. Ale aspoň som mal tých kandidátov. Čo tu chýba. No. Takže sme na konci. Ešte mi aj ubudnú tieto rondogy. Ja som spokojný.